Čo dokáže urobiť onkologická diagnóza s psychikou? V momente je to, ako keby sa zrútil svet. No, ten domček z karát zrazu len spadne. No ale potom si pomyslíte, mám rodinu, mám deti, mám manžela, ktorý ma miluje a bude ma milovať vždy. Či budem s črevom, lebo bez čreva. Či budem s rakovinou, lebo bez rakoviny a musím tu zostať. Tak som sa rozhodla, že zostanem aj som tu. Mnohí onkologickí pacienti tvrdia, že rakovinu je možné vycítiť. Ako to bolo v tvojom prípade? Dá sa rakovina cítiť, áno, pretože ja som chodila na vyšetrenie, lebo som mala nejaké problémy už, ale vždy to bolo negatívne. Až potom, asi mesiac predtým, ako mi to operovali, tak som sa v noci budila na to, že niečo sa so mnou deje, ako by vo mne niečo rástlo. A som išla lekárovi, ja som mu to povedala a teda začali to rýchle riešiť a teda aj sa to v priebehu 1 mesiaca vyriešilo teda tak radikálne. Prečo by pacientské poradne mali navštíviť aj príbuzní onkologických pacientov? Aby počuli teda, že ozaj sa s tým dá žiť a že celá rodina môže ďalej šťastne spolu žiť a nie sú tam v podstate žiadne obmedzenia. A že musia s tou ženou alebo s tým mužom, lebo aj muži teda sú chorí, že držať teda aby to spolu dobojovali. Čo pre teba znamená pacientská organizácia Nie rakovine? Je to pre mňa ako taká, a nie povedala by som, že druhá rodina, ale proste je to pre mňa niečo, kde sa môžem obrátiť, keď mi je ťažko, alebo keď som smutná a vždycky ma niekto podrží, pomôže mi, poradí mi, usmeje sa na mňa, pohľadká ma, objíme ma.